Ahojte, s vami je zase Martin. Teraz si ukážeme posledné dva začiatočné rytmy a potom pôjdeme na inú pesničku. Tie rytmy sú Ičko a Ječko, sú to posledné dva rytmy. Idem ich zahrať na 40-ku. Sú to stále 16-tiny. Teraz vysvetlím, ako sa ten rytmus volá. Teda, volá sa Ičko a ide to takto. Na pr ide kopák s hajzetkou. Dva je kopák sám. Potom do je hajzetka sava. A potom je zase kopák. Čiže prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba, prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba, prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba, prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. No a teraz to ukážem na 50. Ukážeme si to trochu rýchlejšie na 60. Trošičku rýchlejšie na 70. Teraz ukážem tu posledné ječko. Čiže kopák ide prvá doba, hajzetka ide stále takisto, čiže prvá doba, snare, ten asi nemusím vysvetľovať, ten snare a hajzetka sú všade takisto, je to prvá doba, čiže teraz si to ukážeme na 50.
Ešte o trošku rýchlejšie. Na týchto rýchlostiach od 50 do 70 aj od 50 až do oveľa väčších rýchlostí musíte mať v pravej nohe veľmi veľkú silu, aby ste to stíhali. Ukážem to ešte na 70. Toto by bolo zatiaľ z tejto hodiny všetko a ak sa vám páčilo, nezabudnite na like a samozrejme odber. Ďalšie hodiny nájdete tu alebo dole pod videom. S vami bol Martin. Ďalšia hodina bude o týždeň. Ahojte.